Naši milí tretiaci, včielková trieda 3B, si pripravila prácu, v ktorej zobrazujú jednotlivé obdobia zo života Žovky Bosniakovej, patronky našej základnej cirkevnej školy. Pretože jej život bol spojený s mnohými historickými udalosťami a pre deti by bolo veľmi ťažké pochopiť tento život v minulosti. Preto sme si zobrazili jednotlivé obdobia na kartičky, ktoré sme potom pospájali do knižky, v ktorej vlastne majú zobrazený postupne celý priebeh Žovkinho života. Pochádza zo Šuriana, dvoch bratov a štyri sestry. Šurany. Na druhý obrázok sme si nalepili a vyfarbili Žovkinho otca Tomáša Bosniaka. Bol šlachtic v Uhorsku a bojoval proti Turkom a bol kapitán. Patrili mu aj niektoré hrady ako Vilakovo a Nové zámky. Otec Tomáš. Na treťom obrázku máme Žovkinho druhého manžela Fráňa Vešelého. Spolu so Žovkou spravovali hrad Strečno, mali dvoch synov Adama a Ladislava. Hrad dostali ako svadobný dar, Žovka vtedy mala 21 rokov. Štvrtý obrázok sme si nakreslili hrad Strečno, kde žila Žofia so svojím manželom a synmi. Jej manžel Fraňo bol veľmi veľa času preč od svojej rodiny, pretože mal vojenské a politické povinnosti. Žovka veľmi pomáhala chodobnejším ľuďom z celého okolia Strečna. Fraňo veselý. Na piatom obrázku máme hrad zo Šuria, kde prežila Žovka svoje detstvo a našu obec tepličku nad Váhom, ktorá sa stala od roku 1630 pri novým domovom. Poslaním Žofie bolo konať dobré skutky. Spolu s manželom Fajnom založili aj útul pre chudobných. Teplička nad Váhom Kaštie. Na šestom obrázku vidíme poštovnú známku, ktorá bola vyrobená pri príležitosti 400 rokov od Žovkinho narodenia. Žofia Bosniaková. Na siedmom obrázku máme fotografie z našho kostola svätého Martina, kde sú uložené pozostatky Žofinho tela. Pripomínali nám dobré skutky, ktoré Žovka počas svojho života vykonala. Žofijine pozostatky. Kostol svätého Martina. Žovka zomrela mladá, mala len 35 rokov. Pochovali ju v kaponke na hrade Strečno. Od 30 rokov neskôr našli jej telo neporušené. Bol to veľký zázrak. Bože, zbožný, príkladný a hrdinský život, Žovky Bosniakovej.